Ľudia, to je čo, vás zdravím pri ďalšom videjku, sme tu s Danikom. Ahojte. A ideme na tento ľudia, skáka si hrať. Budeme sa stredať ľudia. Tam sa vyjdeš. S kamerou. Tak poďme. Dobrý ľudia, začíname. Pozrite. Začne. Začíname na tomto, Danik, poď, urob dačo. Pekne. Pekne. Sa mi šmýklo. Dobre. Ideme, ideme. Kam hodím salto? Ideme, poď salto. Daj salto. Pekne, ideme. Samko nám ide, poď salto, salto. Salto, pôjdem potom. A toto preskúšime, tak. Poď tu hore a skočím salto. Môžem? Ľudia, Samko ide, tu ide skočiť salto. Ale to bude na chrbát, hej? Sú, pekné. Dobre, to som skočil, ideš dámy k sem, dačo urob. A ľudia, už ideme na takú vyššiu. Pekne, dámy, ja skočím také salto, akože. Toto tu včera nebolo, ne? Nie, toto tu včera nebolo. Čo to tu máme? Zmeň, toto je dobre. No poď, dámy, poď, ideš. Poď ti prvý. Dobre, tak idem. Poď. Ó, ha, ty rúcač. Čo sa ti stalo? Dobre, ja dám, ide teraz, poď. To bolo dobre, ale... Ale poď, ideme. Ideme čo, tak X-ko. Hej, také X-ko. A sme v takých kruhách, že to len sem prejdem. No poď. Ľudia si tam upravuje dačo, lebo tam dačo spadlo. A potom čo sa lezie. Tak tento hrad vyzerá nejako takto, ľudia. Tam začíname. Tu ideme takto dookola, tak, potom ideme zase tam, sem, sem a tam sa skáče ľudia na konci. Ale čo, už zapli tobogány, Damik? Mm-hmm. Ale na tobogány si nepoďme, alebo hej? Ja by som išiel, poďme na... Sme točili tobogány. Pravda. Netreba. Tak na tobogány nepoďme, ale ľudia, toto je fakt pekné. A už môžeme ísť, ale počkaj. Počkajme, kým všetci prejdú a ideme tak. Tak kde, čo nám ideš robiť, Samko? Nič idem robiť, len tu vyskočíme rýchlo. Tam dám také salto. No to chcem vidieť, pozerajte ľudia. To nebolo salto, to bolo múp. Vidno. Dobre, Damian, poď a bombu, bombu. Tak to si nepomohol? Preskoč, výborne. Počkej, skúsim, stadiovku. Kde? Stadiovku. No poď, ale už idú, poďme radšej. Dobre, ideme do tunela, potom tu máme takéto okrúhle, ale my to prejdeme stredom a takto ideme. To ako pre ľudia preskočiť, ale len tak ako že chápete, že tak? Kotrmelec, no. Páči sa vám? Dobre, dámy preskočiť, dámy, tu máš mobil. Tu máš mobil a idem tu skočiť. Tu máš mobil. Toto preskočím len takto. Toto mám také, počkaj, idem tu, lebo tam sú chlapec. Chodem ďalej. A idem tam skočiť, takže pozor, hej. Čkáte, nemám. Chodem na druhú stranu. Výborné. To čo bolo? Výborné. Dobre, Damian to preskakuje. Dobre, tu máme potom také. Kamo. A zase máme tie okrúhle. Ježiš, to je blbosť. Dobre, preskoč. Pekne. Ľudia, ja to preskočím. Výborné, poď ideme. Zase tu máme dačo také. Dobre, preskakujem. Dobre, ideme. Zase X-ka. Hej, X-ka. No pozerám, poď. A ide Damian. To je čavo. Dobre, ľudia, môžeme to aj takú... Po takom boku prejsť. Dobre, tu máš, idem skákať. Ide za pupe. Poď. Hej. Dobrý. Ide za šipku dať, poď. Dobre, poď. Dobre, Damian, ideš? No poď. Dobre, kým Damian skočí, hopla. Pekne, to som aj jada tak. Môžeš?
Pekne. Vorné, ideme. Čo sa ti stalo? Hádam, nevládzeš si to? Hádam, nevládzeš. Ľudia, už popravde nevládzem. Zdral som si tu trošku nohu. Ale nevadí, čo? Dobre, no poď, ideš. Skoč dole hlavou. Čo ti dáva? Počkať. No poď a skáč. Skáč. Dále hlavou, to neviem. No nie, to je jedno, skoč tak. Výborné. Poď. Dobre. Ideme teraz len také skoky rýchle. Veruješ ešte? Ešte stále. Dobre. Grúľka! Kamo! Dobrý. Ideš, Damian? Dobre, Damian, ideš do našej obľúbenej časti. Pekne! Ide... Dobrý ľudia, ide Maňa. Tu je Damik. Damik, môžem? Ja to môj tak rýchlo skočím, hej? Hej, a ty na mňa. Dobre, Damik, čo? Hej. Dobre, nevadí, ideme. Sme tu skákali dosť dvakrát. Takže môžeme ísť. No poď. Počkaj. Poď. Pozerajte na samka. Čo to sa stalo? Ja som mrzý. Čo sa stalo? Dobre, Damian, poď, rýchlo. Teraz poď do toho modrého a potom skameruješ ty. Pekne! A poď ešte, dáš čo urob. Také tričky, toto som robil ja na začiatku. Dobre, a ideme na záver, ľudia. A tu ideme skákať. Jeden z dola pôjde kamerovať. A druhý pôjde skákať. Ideme skákať z trošku výšky. Takže, kto prvý skáče? Dobre. Že Samko tam ide skákať. Ja nechúdem skočiť. Takže poďme. Dobre, ľudia, tam mi chodil mobil. Skoč, salto, potom pôjdem aj ja salto. To je jedno, podačo. Pekne. A ľudia, máme tu koniec. A koniec vyzerá nejako takto. A ja vám ešte idem také shorty natočiť z tejto veže, ako skáčeme. Takže poďme, od nás to je na dneska všetko. Ľudia, to pokiaľ už kamerovať nejdeme, bo sme kamerovali pred rokom. Sme na konci. Brutál. Strašne dlho sme išli. No ľudia, aby ste ešte nemali málo skakacieho hradu, aby to nemalo len 8 minút, tak ideme ľudia ešte s Damianom. Na tento tu zelený tobogán. Je to celkom vysoko, hej, dá bych točím teraz. A vidíte, máme tu takú dvojku. A je to toto. Takéto, to je také do účka. A tak, Damik, ako sa tečíš svoje pocity? Veľmi dobre. Veľmi dobre, no. Ľudia, on tu ide prvýkrát. Bojí sa. Presvedčil som ho len tak. Takže dúfam, že pôjde a sa neotočí dole. No, preč. Damian, aby nám nebol mal ešte raz tvoje pocity, povedz do kamery. Hrozné. Hej, ale nemáš čo bať. Ako som už povedal prvýkrát tu. No, a tam sú také nudné tobogány. Tento je najlepší. Uvidíme. No ľudia, pozrite, ako to nejako vyzerá. Proste hore a dole. Dobre ľudia, sadáme. Čo tam, Mik? Šmíka, až sa ti ruky nevadí. Jedna noha, druhá noha. A ideme ľudia, a ideme. Super, Damik, super. Kusím na hoda, ale nevadí. Takže teraz sme vyšli akurát z zóny šmykalky a ideme vám môžete ukázať, aké drinky tu majú. Čo si dávaš? Ja si dávam Sex on the Beach. Ale nealkoholický? Nealkoholický. A sám si dávam. Swing full. Takže tak. Dobrú ľudia, prvé urobila jemu, ukáž Damik.
Sex on the beach nealkoholicky, tak toto vyzerá. A ja mám tuto, tiež to dobre vyzerá. Deň, poďme ochutnať. Mňam, toto je super. To je jaká taká fajná piňa koláda modrá. Takže ľudia, odhľadom na to je dneska všetko, daj like, odber. Čau.